Prišiel čas na nákup nových zimných pneumatík a ty váhaš, či zainvestuješ do fajnových prémioviek, alebo ti stačí nejaká slušná stredná trieda. A moja odpoveď je, pozri si dnešné video. Pri mojej práci, ktorou je kontrola ojazdených automobilov pred kúpou pre vás klientov, sa veľmi často stretávam s jedným fenoménom a tým je ojazdená pneumatika. Špeciálne u zimných pneumatík vidím niekedy zošľahané pneumatiky doslova na kosť. Je to katastrofa, ak niekto dokáže jazdiť s takýmito pneumatikami, nie je to v lete, ale v zimných podmienkach. Vždy si hovorím, nemohol by si kúpiť radšej jedny lacnejšie, nové, ako prémiovky, ktoré zodereš až do hladka. Pri nákupe pneumatík máme samozrejme niekoľko možností. Môžeme si kúpiť luxusné, prémiové, špičkové pneumatiky, ktoré budú mať vlastnosti par excellence, alebo môžeme zvoliť zlatú strednú triedu, ktorá v podstate nemusí byť výrazne horšia ako prémiová pneumatika, ak sa nebavíme o nejakých extrémnych podmienkach. A tu je pointa. Ak by ste za konkrétnu sumu mohli kúpiť jednu sadu prémiových pneumatík alebo dve sady pneumatík strednej triedy, čo by ste zvolili? Ja osobne by som si zvolil dve sady pneumatík zo strednej triedy. Pýtate sa prečo? V prípade, že si kúpite zimné pneumatiky prémiovej značky, nepochybujem o tom, že ich jazdné vlastnosti budú doslova vynikajúce. Ale nezabudnite na jednu vec. Tie jazdné vlastnosti sú vždycky testované na úplne nových pneumatikách. Pointa zimnej pneumatiky je, že najlepšie funguje v prvej polovici životnosti. To znamená, keď je dezen na pneumatike absolútne vysoký, nová pneumatika má zhruba 8,5 až 9 mm a o tomto sú tie trakčné schopnosti. Tá pneumatika sa v snehu, blate, v námraze doslova zahryzáva do toho terénu a vďaka tomu dezenu dokáže prenášať tú trakciu priamo do podkladu. To isté sa deje pri brzdení, kedy ten dezen doslova sa zahryzne a to auto je na snehu schopné brzdiť, zrýchlovať, zatáčať. Ale optimálne to funguje do momentu, kým je ten dezen vysoký. Už v polovici životnosti, keď ten dezen má zhruba 4 až 5 mm, tá zimná pneumatika výrazne stráca tie svoje schopnosti. No a tuto máme pointu, kedy v prípade, že si kúpite lacnejšie zimné pneumatiky zo strednej triedy, opäť začínate na novom dezéne a v polovici životnosti, keď má ten dezen 4 až 5 mm a neposkytuje úplne optimálne schopnosti trakcie, brzdenia, zatáčania, si môžete za tú konkrétnu sumu kúpiť novú sadu tých priemerných stredných pneumatík, obuť ich odznova a používať ich znova v dezéne od 8 až 9 mm do polovice. Moja ďalšia otázka znie, ak by ste si mali tipnúť, ktorá z pneumatík bude na ceste za klzkých snehových podmienok fungovať lepšie, bude to prémiová značka, ktorá bude do polovice ojazdená, bude v polovici životnosti, alebo to bude stredná trieda, ktorá bude úplne nová. Ja mám úplne jasno. A sadil by som čokoľvek chcete, že nová pneumatika strednej triedy bude v snehových zimných podmienkach na tom vždy lepšie ako prémiová pneumatika, ktorá je v polovici životnosti. Nikto ma nepresvedčí o opaku. Ďalším faktom, na ktorý netreba zabúdať, je nie len to, že tá pneumatika ten dezen postupne stráca, že sa ten dezen zmenšuje, ale tá pneumatika stárne. Obzvlášť u zimných pneumatik, kedy sú tie zmesy namiešané do mäkka, aby pri studených podkladoch, akým je asfalt, pri mrazoch tá zmes stále ostávala mäkká, je to úplne kľúčové. V prípade, že tá pneumatika má 3, 4, 5 rokov, aj tá zmes vám vysychá a tvrdne, tá silika, ktorá v tých pneumatikách je, už nemá tú schopnosť prenášať tú trakciu aj na ten studený asfalt. Takže opäť bude profitovať nová pneumatika strednej triedy, ktorá bude čerstvá, mäkká a prilnavá. Ja osobne, ak by som mal investovať do nových zimných pneumatík, kúpil by som si radšej v pravidelných intervaloch strednú triedu, ktorá bude nová, budem ju používať 2-3 sezóny do polovice životnosti a následne si obujem opäť čerstvú pneumatiku s dobrými jazdnými vlastnosťami, s dobrou trakciou, miesto jednej, ktorú kúpim za veľa peňazí,
a budem ju drať 5 rokov, pretože mi je ľúto ju vyhodiť, keď má ešte 4 mm. Samozrejme chápem, sú aj vodiči, ľudia, užívateľia, pre ktorých tá cena nie je natoľko rozhodujúca, aby povedali, že kúpim si lacnejšiu strednú triedu a chcú mať obuté auto na prémiových pneumatikách. Chápem, týka sa to obzvlášť aut, ktoré stoja desiatky tisíc eur a povedia si, tu šetrenie nie je na mieste. Súhlasím, možno by ste sa ale čudovali, že pri pravidelných kontrolách vidím práve tie prémiové autá obuté na najlacnejších pneumatikách, ktoré sú na trhu, lebo ako sa vraví, drahá opica žere veľa banánov a v tomto prípade na tie banány občas neostáva cash. Ak sa vám aj dnešné video páčilo, zdieľajte, lajkujte, prípadne povedzte váš názor v komentoch, nezabudnite na odber a my sa opäť vidíme na našom YouTube kanáli Darex.